Ahojte deťurence, vítam vás pri svojej novej sérii videí, ktorá sa bude venovať viazaniu uzlov. V tomto videu vám predvediem, ako sa viaže skracovačka ovčia nôžka. Pri viazaní ovčej nôžky, takzvanej skracovačky, si spravíme prv tri takéto jednoduché slučky. Prvú slučku v jednom smere. Druhú slučku v tom istom smere. A tretiu slučku urobíme opačne. Dve slučky, prvá, druhá, sú v rovnakom smere. Tretia slučka je k ním zrkadlovo. Prostrednú slučku roztiahneme cez bočné dve tak, aby sa tie bočné dve nerozplietli, ale zafixovali celý uzol. Na čo slúži ovčia nôžka? Je to jednak uzol na skrátenie príliš dlhého lana, ale častejšie sa môžeme stretnúť s problémom, kedy je lano poškodené a je potrebné jeho poškodenú časť vyradiť z prevádzky. Pokiaľ tú poškodenú časť v tomto uzlíku dostaneme na správne miesto, to je konkrétne táto časť, ktorú som povytiahol, tak táto časť lana v tomto uzlíku v prípade napnutia prestáva byť namáhaná. Lano napínam, ale vidíte, že časť, ktorá trčí dohora, je úplne voľná. Teraz vám predvediem rýchlejší spôsob viazania ovčej nôžky. Dáme si ruky dlaňami dole a lano si dáme takto na zápestia. Vytočíme ruky dlaňami dovonku, vystrčíme palce smerom dole a lano takýmto spôsobom zahakneme. Prehodíme si vlastne pravú a ľavú slučku na zápestie. A teraz pravou rukou chytím prostredné lano vľavo a ľavou rukou vpravo. Takto ho budem držať a nepúšťam. Medzi tým voľnými prstami si stiahnem zo zápestia jednu slučku. Lano, čo som chytil, prostredne nepúšťam. A prstami druhej ruky si stiahnem slučku zo zápestia na druhej strane. Teraz môžem lano pustiť a voľné dlhé konce jednoducho zatiahnem a vznikne nám ovčia nôžka. Teším sa na ďalšie video a lúčim sa s vami. Čaute!